Takže ahojte, hlásím sa z Draždiaku. Je niečo po pol jedenástej. Je to so mnou asi 30 labutí, ktoré som vyrušila. Moji kamaráti Hoku a Miška ma prosili o video pri plávaní, len zatiaľ nemám vodeodolný kryt na telefón, takže zatiaľ iba takto z brehu. Tie labučky, tak som bola vo vode, asi tri pristávali na vodu. Keby si ma tak nevšimnula, spravia taký náhled na mňa, by to bolo zaujímavé. Tak hádam sa niekto ku mne pridá, nebudem tu sama, takto po večeroch. Takže tešíme sa a plávame ďalej, otužujeme. Ahojte!